Sviatok svätej holubice. Prichádza opäť najväčší, najvýznamnejší a najkrajší sviatok pre celé stvorenie, Sviatok svätej holubice, keď skrze Ducha Svätého bude vyliata Božia sila do celého stvorenia, čo je najväčšou láskou, dobrodeným a milosťou od nášho nebeského Otca. Preto nech naša veľká vďaka, samozrejme nie len v tento čas, smeruje k nášmu nebeskému Otcovi, lebo bez nej, bez tejto veľkej milosti od Boha, by celé stvorenie zaniklo. A s touto silou, ktorá smeruje aj na túto zem, prichádza nejedno veľké dianie v týchto dňoch, dní, aké tu ešte neboli. Preto bdejme duchom, stojíme vo veľkom súde, sme už tesne pred cieľom, nakoľko to, čo sa dnes deje a bude diať, sa ešte nikdy na zemi nedialo a už nikdy sa diať nebude. Bohu za to patrí nekonečná vďaka. Ľudia, ktorí nosia v sebe toto túžobné hľadanie svetla a pravdy, svietia ako pochodeň v hlbinách tejto zeme. A pre týchto ľudí je milostivo daný deň svetodušný s obnovením sily zo svetlých výšin, ale tiež len pre nich. Ostatní tejto milosti nemôžu byť vôbec účastní, pretože nie sú pre ňu otvorení. Kto chce skutočne v sebe prežiť deň svetodušný, obnovenia prúdu síl zo svetla, ten musí mať v sebe túžbu po svetle a po pravde neskalenú. Len tým sa môže otvoriť, aby aj do neho mohla prúdiť milosť Božia. Abdrušin, deň svetodušný Turíce. Abdrušin, vyliatie Ducha Svätého. V Biblii vylíčený dej vyliatia Ducha Svätého na učeníkov Syna Božieho je pre mnohých ľudí ešte nevysvetliteľnou udalosťou a považuje sa často za niečo mimoriadne, čo sa stalo len raz, vtedy a teda ľubovoľne. Práve v tomto mylnom názore spočíva tiež príčina tohto zdanlivo nevysvetliteľného. Udalosť nebola ojedinelá, ani sa nestala zvlášť kvôli učeníkom, ale bolo to dianie pravidelne sa opakujúce už od začiatku stvorenia. S týmto poznaním stratí dej i hneď na záhadnosti a pre vážne hľadajúcich čitateľov posolstva grálu sa stane pochopiteľným, nestratí pritom ani na veľkosti, ba naopak, bude sa javiť skôr ešte mohutnejší. Kto pozorne študoval moje posolstvo grálu, ten našiel v ňom aj výklad pre toto dianie, lebo čítal prednášku Svätý grál. Zmienil som sa tam o každoročnom pravidelne sa opakujúcom obnovovaní sily pre celé stvorenie. Je to chvíľa, kedy do Svätého grálu prúdi nová božská sila na udržanie stvorenia. Pritom sa zjaví na pár okamihov nad grálom Svätá holubica ako duchovne viditeľná forma prítomnosti Ducha Svätého. Svätá holubica patrí bezprostredne k forme Ducha Svätého, tvorí teda jednu časť jeho formy. Ako je kríž duchovne viditeľnou formou božskej pravdy, tak je holubica viditeľnou formou Ducha Svätého. Ona je skutočne jeho formou a nie, že by bola myslená len ako forma. Keďže som o tom už podrobne hovoril, odkazujem na prednášku. Prednáškač 44, Svätý grál. Toto obnovenie sily Duchom Svätým, teda živou vôľou Božou, ktorá je silou, deje sa každého roku v presne určenom čase v najsvätejšej svätyni Najvyššieho hradu alebo chrámu, kde sa uchováva Svätý grál a preto je nazývaný hradom grálu, ktoré je jediným miestom spojenia stvorenia so stvoriteľom. Obnovovanie možno nazvať tiež vylievaním sily, teda vyliatie Ducha Svätého, alebo ešte zreteľnejšie vyliatím sily skrz Ducha Svätého. Lebo Duch Svätý nie je snáď sám vylievaný, ale on vylieva silu. Nakoľko učeníci boli toho dňa zhromaždení, spomínajúc na svojho Pána, ktorý vstúpil na nebesá, keď im predtým sľúbil poslať Ducha, teda živú silu, takže touto spomienkou bol daný dôvod zakotvenia k tomu, aby dej, odohrávajúci sa v tom čase v čisto duchovnom, zapôsobil určitou a primeranou mierou bezprostredne až nadol na zem, na zhromaždených učeníkov, pripravených na to pobožnosťou. Tým skôr, že cesta k týmto učeníkom bola ľahšie umožnená a urovnaná pozemským bytím Syna Božieho. A z tohto dôvodu sa stalo to zázračné, ktorého prežitie je opísané v Biblii, ktoré inak na zemi nebývalo možné. Evanjelisti mohli vylíčiť prežitie, ale nie vlastný dej, ktorý sami nepoznali. Svetodušné sviatky sú teraz pre kresťanov spomienkou na túto udalosť, avšak netušia, že približne v tomto čase je za každým v hrade grálu skutočne deň Svätej holubice. To znamená deň, kedy Duch Svätý obnovuje silu pre stvorenie. Samozrejme, nie je to vždy presne na svetodušné sviatky, ako sú vypočítané na zemi, ale približne v tom čase. Vtedy sa zhromaždenie učeníkov presne zhodovalo so skutočným dejom. Tiež neskoršie sa tento dej bude oslavovať pravidelne a v pravú dobu tu na zemi, ako najväčší a najsvätejší sviatok ľudstva,
kedy Stvoriteľ vždy znovu darúva stvoreniu svoju udržiavaciu silu. Bude to deň Svätej Holubice, teda deň Ducha Svätého, ako veľká modlitba vďaky k Bohu Otcovi. Budú ho sláviť tí ľudia, ktorí budú konečne stáť v tomto stvorení vedome a ktorí ho teraz poznali správne v celom jeho pôsobení. Ak sa správne a v pravý čas otvoria vrúcnou zbožnosťou, bude tiež možné, že živé požehnanie bude prúdiť vo zvratnom pôsobení až sem dolu na zem a rozleje sa do smedných túžiacich duší tak, ako kedysi u učeníkov. Ten čas prinesie potom mier a radosť. Už nie je tak príliš vzdialený, pokiaľ ľudia nezlyhajú a nebudú chcieť byť stratení na večnosť.